Na americkom akciovom trhu je o čosi horšia nálada, čo však možno nie je úplne také zlé, pretože nejaká tá korekcia sa potom dosť dlhom výraznom raste pýtala, však veď S&P 500 rastol 16 z posledných 18 -tých. Týždňov. Poďte sa teda so mnou pozrieť na čerstvé novinky z Wall Street, z finančných trhov. Moje meno je Martin, toto je YouTube kanál zaujalom a ak sa vám takýto obsah páči, díky za like, díky za odber. Tradične si najprv povedzme, ako sa darilo indexom. SP 500 klesol včera o 1%, NASDAQ o 1,65% a Dow o 1,04%. Russell 2000 tiež klesol, keď to zaukurlím o 1%. Primárky Dow roznaznačujú mierny rast, ale nič, čoho by sme sa museli jednoznačne držať a možno ten rast nebude udržený počas hlavných obchodných hodín. Pokiaľ ide o európske trhy, zatiaľ sa len začalo obchodovať, čiže viac vám k tomu nepoviem, lebo tie čísla samozrejme sa môžu každú minútu rýchlo meniť. Na azijských trhoch Kospi klesol 0,3%, Nikkei o 0,02% klesol, čiže v podstate zostal na rovnaké úrovni ako pred e alebo teda deň dozadu. Hang Seng výrazne stúpolo 1,8%, čínske pevnínskej indexy v zmiešanej nálade. Na komoditách vidíme zlato blízko historických maxim. Uh, toľko k pohybom. Poďme rovno do Spojených štátov na Wall Street. Najviac to schytal NASDAQ a to kvôli tomu, že oslabovali včera viaceré technologické spoločnosti. Uh, viac vám poviem o poklesoch Apple a Tesla. Uh, Tesla kresla takmer o 4%, Apple o 2,8%, ale aj Microsoft to oslabilo nejaké 3% a meta o 1,6%. Meta mala včera aj technické problémy, ne, nejaký čas nefungoval Facebook a Instagram. Uh, pokiaľ ide o Apple... Táto spoločnosť teda včera klesla o ďalších 2,8%, potom ako boli zverejnené správy o tom, že ich predaje jej iphone v Číne klesli o 24% medziročne, kvôli tomu, že čím ďalej tým väčší podiel na trhu v Číne získava Huawei. Apple okrem toho utržila deň predtým 2 miliardovú pokutu v, v Európskej únii pre monopolné praktiky firmy v jej App Store, to som hovoril už aj včera, čiže dosť negatívny o, týždeň pre Apple. K Apple sa ešte dosadne v súvislosti s AI, lebo to je zaujímavá téma tiež. Každopádne ďalšou firmou, ktorá to výrazne schytala, bola Tesla. Po prepade v pondelok výrazne Tesla klesla aj v útorok. Najnovšie k tomu prispeli správy o tom, že musela zatvoriť fabriku v Nemecku pri Berlíne Gigafactory, ktorá musela byť uzavretá a evakuovaná potom, ako sa údajne niekto pokusil podpáriť túto fabriku, čo teda určite nehralo tej Tesle do karát po tých predchádzajúcich turbulenciách, potom ako napríklad boli deň predtým zverejnené tiež čísla z Číny, kde klesla vlastne produkcia vozidiel Tesla o 16% oproti predošlému mesiacu a až o 19% oproti rovnakému obdobiu v minulom roku, keď hovoríme o februári, ale ja som aj včera vraval, že toto bolo trochu skreslené aj pre ten čínsky lunárny rok, ktorý padol práve na ten február tentokrát. Každopádne Tesla tiež výrazné, výrazné, prepady od úvodu týždňa je tuším v minuse vyše 7%, čiže Apple a aj Tesla to dosť schytávajú. Včera boli zverejnené dáta týkajúce sa služieb PMI, index ISM, ide vlastne o index, ktorý nadvezuje na ISM z výroby, ktoré bolo zverejnené v piatok. Tento sektor služieb, ktorý je významnejší pre Spojené štáty, ukázal mierny pokles, alebo teda horšie číslo, než sa očakávalo, aj keď je to stále nad úrovňou 50, čiže v tej rastovej oblasti konkrétne 52,6 bodu, pričom odhad bol 53 bodov a mesiac dozadu to bolo 53,4, čiže vidíme tam nejaké oslab oslabenie, ale stále je to nad tú úrovňou 50. Pokiaľ ide o kvartálne výsledky, zverejnila ich včera spoločnosť Target, ide o druhého najväčšieho maloobchodného, alebo druhého najväčší maloobchodný reťazec, aby som to povedal správne, v Spojených štátoch. Tieto čísla boli lepšie, než sa očakávalo zisk na akciu 2,98 centov a tržby 31,92 miliardy dolárov. V oboch tých najsledovanejších riadkoch teda Target doznamil lepšie, než očakávané čísla. On bol dosť sledovaný kvôli tomu, že Target slúži ako barometer spotrebiteľského správania a ekonomických Spojených štátoch. Fakt, že firma dosiahla dobré výsledky, tak možno v tomto kontexte vnímať ako pozitívne pre celú tú americkú ekonomiku, že ten spotrebiteľ je naďalej silný. Akcie Target na tieto kvartálne výsledky reagovali veľmi pozitívne. Target včera stúpolo 12%, napriek tomu, že teda o, tie trhy indexy včera oslabovali. Špekuluje sa o tom, že o, posledné dni a to oslabovanie tých technologických gigantov môže naznačovať, že z trhu sa vytráca akýsi FOMO efekt potom, ako SMP, Nasdaq aj Dow dosiahli nové historické Maxima, to FOMO mohlo ako keby udržovať ten rast v tej rastovej trajektorii kvôli tomu, že naskakovali do trhu aj investori, ktorí predtým dlhšie čakali na nejaký pokles, ale nedočkali sa ho. A v rámci toho FOMO, Fear of Missing Out, naskakovali do toho trhu a teda pomáhali tým indexom a tým akciám ďalej rásť. Ale teraz ako tu dochádza k nejakým tým korekciám, ako tie technologické spoločnosti začali v posledných dňoch oslabovať, ako keby sa to FOMO vytracalo, že tí, ktorí sa báli, že do toho trhu vstupujú neskoro, teraz ako keby opäť stiahli trošku ten chvost a stále držali tú zvyšnú hotovosť, ktorú majú pripravenú na investíciu bokom a povedali si, ok, možno to predsa len ešte pôjde nižšie, ešte nejaký ten čas počkáme. Čiže to FOMO je podľa mňa aj dobré, ak sa z trhu vytratí. Keď je trh vo FOMO fáze, tak to podľa mňa nikdy nie je úplne ideálne. Radšej pomalší, stabilnejší rast. Dobrej nálade na trhu určite neprispel ani Rafael Bozdy, kto je vlastne šéf Fedu v Atlante. On včera povedal, že tento rok očakáva len jedno zníženie sadzieb a to až v tretom kvartáli, čo teda neladí ani s očakávaniami od Fed Watch, kde sa očakáva prvé zníženie v júni a neladí to ani s tými inými prognozami, ktoré počítajú aspoň s troma zníženiami sadzieb v tomto roku. Určite v kontexte s týmto bude veľmi zaujímavé, čo povie Jerome Powell. On dnes a zajtra bude svedčiť pred kongresom a amerických politikov bude zaujímať, ako je na tom teda boj s infláciou Pavel musí v prvom rade odkomunikovať to tak, že Fed je pripravený znižovať sadzby, ale len za predpokladu, že bude 100% istý si tým, že tá inflácia nezačne opäť rásť. A možno ani v tom Fede na základe toho, čo povedal Rafael Bozik, nie sú úplne presvedčení o tom, že či sú už naozaj v takej fáze, že ten boj s infláciou definitívne vyhrali. Toto všetko teda môže ovplyvniť náladu, lebo ak aj Jerome Pavel nadviaže na Bozdíka a povie, že zatiaľ nechystajú to znižovanie sadzieb, že možno k nemu dôjde až teda v tom treťom kvartáli. Niektorí analytici stále hovoria, že to možno bude až štvrtý kvartál. Tak to samozrejme môže opäť spomaliť tú eufóriu na americkom akciovom trhu. Bitcoin medzi tým včera vytvoril nové historické maxima. Hovoril som o tom v rubrike Krypto nejaký Tu na spomeniem, že potom ako prekonal cenu 69 tisíc dolárov, za sprudko klesol pod cenu 60 tisíc a teraz sa obchoduje za nejakých vyše 66 tisíc dolárov v čase, keď nahrávam toto video. Je dôležité sledovať hlavne, čo robia giganti Wall Street, bitcoinové etf robia neuveriteľné akumulácie bitcoinov. Včera ďalších vyše 10 tisíc bitcoinov bolo skupených pomocou bitcoinových etf -iek. BlackRock e, zaznamenal príliv vyše 700 miliónov amerických dolárov. Nevyzerá to na tom bitcoine vôbec zle ani po tejto korekcii a vyzerá to tak, že sa opäť výrazne šplha hore. No a poďme ešte k Apple v súvislosti s AI. Už som hovoril, že Apple to výrazne schytáva, ona je dole, tuším, že 8, vyše 8%, vlastne, a to platilo ešte v, po, predtým, ako včera došlo k tomu ďalšiemu poklesu o vyše 2%. Od úvodu roka, kým Microsoft vstúpolo o nejakých 8% od úvodu roka a Nvidia až o astronomických 75%. Problém je v tom, že investori sú znepokojení z toho, že Apple, na rozdiel od ostatných tých big tech gigantov, tej veľkej sedmičky v USA, zatiaľ neprišiel s nič inovatívnym, pokiaľ ide o umelú inteligenciu. Od momentu, minimálne teda od momentu, kedy bol predstavený chat GPT, lebo samozrejme oni majú tú Siri, čo bolo kedysi v podstate niečo neuveriteľné, ale už jednoducho Siri aktuálne zastarala v porovnaní s tým, čo aktuálne dokážu tie najmodernejšie chatboty na čele s chat GPT. Preto je Apple kritizovaná za pomalý prístup k AI a Tim Cook už minulý týždeň povedal, že tento rok prinesie Apple nové prielomy v AI. Dôležité je povedať, že Apple sa snaží vždycky držať všetky jej produkty, ktoré chystá uviezť na trh pod obrovským rúškom tajomstva, kým nepríde s niečím konkrétnym. Vyzerá to tak, teda minimálne akcionári Apple by mali dúfať v to, že to vyzerá tak, že majú niečo prichystané, len sa im to darí zatiaľ zatajovať. Väčší prúser by bolo, keby nič prichystané nemali. Ale Apple v posledných rokoch výrazne kupuje všetky AI startupy. Investuje do nich milióny, desiatky, stovky miliónov dolárov. Toto sa deje na backgrounde. Apple sa to snaží však komunikovať čo najmenej, ale nemyslím si, že by kupovali AI firmy, keby nechystali niečo naozaj veľké. Ale zatiaľ to neprichádza, zatiaľ táto spoločnosť trpí tým, že Microsoft má svoju expozíciu voči OpenAI, že má svojho kopilota, ktorý implementuje do Office zariadení, že Nvidia robí bomby vďaka obrovskému dopytu po jej AI čipoch, že Tesla vie využiť umelú inteligenciu u autonómnych vozidiel a u toho ich pripravovaného humanoida Optimus, aj keď na akciách Tesla sa to zatiaľ neodzakadluje, že Google predstavil Gemini Pro, že o, to je teda alfabet, že Amazon má svoju vlastnú AI. Proste všetci tí technologickí giganti s výnimkou Apple už niečo predstavili na Apple sa stále teda čaká. Kim Forestová, hlavná investičná manažérka spoločnosti Beck Capital Partners k tomu povedala, investori objavili generatívnu AI, ktorú Apple ktorá Apple vzala, vzala pardon, a odobera kapitál Apple musí dokázať, že zostáva rel, relatívny alebo relevantný, pardon za breptanie na záver videa, v ere kde AI dominuje investorom. Takže k tomu Toľko uvidíme, čo nachystá Apple pre investorov. Ja si myslím, že niečo v zálohe majú a skôr či neskôr to príde. Či to odkladajú až na predstavenie ďalšieho iPhoneu. Niekedy na záver roka ťažko povedať. Ja si myslím, že najreálnejším scenárom, aj kvôli tomu, že sa venujem aj AI v rámci toho môjho druhého YouTube kanálu Zajujalo ma AI, nájdete aj link dole pod týmto videom, tak si myslím, že dôjde k výraznej aktualizácii Siri, s ktorou sa bude dať baviť na úrovni minimálne rozprávania sa s ChatGPT. Ak by to dosiahli alebo dotiahli do takéhoto bodu, tak myslím si, že by tých investorov opäť uspokojili. Pekný deň, vidíme sa zajtra.